Ahojte. Pani, čaute. David, ahoj, počúvaj, ináč fakt rešpekt pre tebou, to, čo si tu predvádzal pred malou chvíľou, tak to nedokáže asi hociaký 12-ročný chlapec. Nevadí ti, že som spomenul tvoj vek? Vôbec mi to nevadí. Nevadí, však nevadí. To ženy sú na to háklivé, ale teda musíme povedať, že na to, že máš 12 rokov, tak si dosiahol toho naozaj veľa. Ale najlepšie by bolo, keby si sa ty tak sám pochválil, že čo sa ti podarilo v poslednom čase také veľké získať. No, dosiahol som 10 medailí na majstrovstvách sveta, z toho 9 zlatých a jednu striebornú. A som rád, že som dosiahol taký veľký úspech. Dosiahol som to preto, lebo mám najlepšieho trénera na svete, Romana Vováka. Dobre. To by si hovoril, aj keby to nesedol vedľa teba teraz? Áno, hovoril. On má taký meč tu niekde dole, že potom seká po prstoch. Davidko, ty máš nejakú super schopnosť, keď ty dokážeš takto zobrať 10 medailí z 10 a druhým nedopraješ, alebo čo? No, jasne, že doprajem, ale je to tvrdý tréning a veľmi veľa trénovania, to znamená, že dosiahnem podľa mňa čokoľvek, čo by chcel. dosiahnuť. To je krásne. Aby sme boli aj konkrétnejší, David, tak tebe sa to podarilo konkrétne na majstrovstvách sveta WTKA alebo World Traditional Karate Association v Taliansku. Tam súťažilo viac ako 3000 chalanov alebo aj dievčat, v tomto nemám veľmi jasno. Aj dievčat. Aj dievčat, že 40 krajín sveta tam súťažilo a ty si im to takto tam pekne vymietol? Áno, podľa mňa som im to dobre natrel, ale aj ostatní súťažiaci sú veľmi dobrí. No a potom, prečo ty si bol tá jednotka? Alebo v čom všetkom sa ti teda podarilo získať tie zlaté medaile a jednu striebornú? Povedz nám, lebo si hovoril, že 9 zlatých, jedna strieborná, tak v akých všetkých kategóriách to bolo? Ja som išiel s palicou freestyle, s mečom Tá freestyle. palica sa volá nejak špeciálne? No, Palica. Palica po. Palica po. Aha, výborne. Aby som vedel, že čím ma to bila Adriana pred malou chvíľou, takže ty si ma bila bom. Bombing aj kung pao, kurčáno. Dobre, takže bol to freestyle s palicou, potom freestyle s mečom, ináč to sme videli aj pred malou chvíľou, si tu niečo predvádzal s tým. Počuj, keď mamina varí doma nedeľný obed, tak nezavoláte, že Davidko, poď mi nakrájať tieto veci, uhorku alebo do šalátu niečo, lebo s tým mečom ti to fakt ide bravúrne. Nie, keby som krajal s mečom uhorky, tak to by skončilo veľmi zle, všetko by som tam porozbíjal. Davidko, a letia babi na takto na karatistov? Prezrad nám, keď zoberieš do školy meč alebo niečo. No, práve že neviete, oni sú, viete, aké sú mladé baby, oni závidia. Vieme. Dobre. Ale dobre hovoríš. No a teraz dáme konečne slovo aj tvojmu trénerovi, teda doposiaľ si ho teda vychválil, ale musíme ťa, Roman, aj my vychváliť. A teda, aby sme sa predstavili, tak my sme povedali, že mnohonásobný majster sveta. Počuj, ty to ešte počítaš vôbec, že koľkonásobný? Ale toto ja Davida neučím, toto mám z vlastnej hlavy. To teraz nevykecaš ináč. Hej. Počítam, ja to mám spočítané, ale teraz to začínam tak trošičku tajiť, lebo je to trošku nezmyselné, keď to ľudia nevedia, ako to beží, že vlastne ak môže mať človek tak veľa medailí. No počkej, ja som sa naposledy dostal k číslu 52. To bolo niekedy pred 3 rokmi, ale ja iba to vysvetlím, lebo my máme tú možnosť, že nesúťažíme vlastne iba v jednej disciplíne, ale vo viacerých. A potom tým, že ja mám toľko titulov, tak ja som vyhral v 9 svetových asociáciách, tak sa to zase násobí. Takže o toto je ako to číslo možno až, a už aj pre mňa neuveriteľné, lebo už len toľkokrát vycestovať, ísť, súťažiť a vyhrať, tak to je fakt nezmysel nejaký, ale ja som to naozaj vyhral. My sme sa rozprávali teda, že o karate, že ste karatisti, ale mne túto Davidková mamina prezradila, že to je nejaké kobudo, to som ja počula teda prvýkrát. Čo teda kobudo je? Kobudo je tradičné vlastne japonské umenie a sú tam rôzne štýly, pochádza možno aj z Okinavy nejaký štýl a takéto veci. A to sú vlastne, je to používanie tradičných zbraní. Vlastne takých nejakých poľnohospodárskych, keď sa v praveku alebo v staroveku bránili. Vlastne z tohoto všetko vzniklo. To sú klasické nejaké poľnohospodárske zbrania a potom to prechádzalo už aj do učenia, ako čo sa týka bojového umenia, teraz do športu. A my robíme kobudo, je taký základ a my robíme freestyle, skôr také niečo modernejšie, také rýchlejšie a niekedy trošku možno také nezmyselné, ale veľa vecí tam zmysel má. A v každom prípade to vyzerá úplne úžasne. Nech sa páči, ak máte nejaké otázky na Romana alebo Davidka, tak môžete sa pýtať kde inde ako na Facebooku, my to budeme samozrejme tlmočiť. O malú chvíľku sme späť, ale ideme si aj hrať. Imagine Dragons Radioactive, toto je 10 na Európe 2.